Predmetnom materiáli. Mestská rada na svojom zasadnutí odporúčila materiál na rokovanie Mestského zastupiteľstva bez pripomienok. Ďakujem. Ďakujem. Otváram rozpravu k materiálu 5.8. Nikto sa nehlási, končím rozpravu. Prosím o návrh uznesenia. Uznesenie číslo 750, schválenie od predaja nehnuteľnosti a súťažných podmienok obchodnej verejnej súťaže o najvhodnejší návrh kúpnej zmluvy na predaj nehnuteľnosti, nehnuteľnosť na ulici Kolárova číslo 24. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé schváľuje od predaj nehnuteľnosti Kolárova 24 formou obchodnej verejnej súťaže, po druhé schváľuje podmienky obchodnej verejnej súťaže tak, ako sú uvedené v predloženom materiáli v jednotlivých bodoch. A po tretie ukladá majetkovej komisii Mestského zastupiteľstva a Mestskému úradu v Trnave realizovať obchodnú verejnú súťaž termín do 31.5.2014. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu. Prosím čas. Hlasujte, prosím. (21 za, 3 proti, 2 sa zdržali, 26 prítomných. Ďakujem. 5.9. Materiál 5.9. Schválenie od predaja bytu a súťažných podmienok obchodnej verejnej súťaže o najvhodnejší návrh kúpnej zmluvy na predaj bytu. Trojizbový byt číslo 11 na ulici Generála Koliána číslo 15. Takisto byt, ktorý už bol ponúkaný s východiskovou cenou 50 000 eur. Majetková komisia sa zaoberala opätovne vlastne po neúspešnej súťaži predajom uvedeného bytu a vlastne navrhla odpredaj bytu s cenou 42 000 eur a schváliť súťažné podmienky obchodnej verejnej súťaže tak, ako je uvedené v predmetnom materiáli. Mestská rada na svojom rokovaní odporúčila materiál bez pripomienok. Ďakujem. Ďakujem. Otváram rozpravu. 5.9. Nikto. Končím rozpravu. Prosím o návrh uznesenia. Uznesenie číslo 751 k schváleniu od predaja bytu a súťažných podmienok obchodnej verejnej súťaže o najvhodnejší návrh kúpnej zmluvy na predaj bytu. Jedná sa o trojizbový byt číslo 11 na ulici Generála Koliána číslo 15. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé schváľuje od predaj predmetného trojizbového bytu, po druhé schváľuje podmienky obchodnej verejnej súťaže tak, ako sú uvedené v predloženom návrhu. Po tretie ukladá majetkovej komisii a Mestskému úradu v Trnave realizovať obchodnú verejnú súťaž termín do 31.5.2014. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu. Prosím čas. Hlasujte, prosím. Všetkých 29 prítomných za. Materiál 5.10. Súhlas s vybudovaním studne pre kinologický areál na ulici Sibierska. V dôvodovej správe máte uvedené, mesto Trnava ponúklo, respektíve poskytlo na presťahovanie kinologického areálu v Cukrovej ulici spolu obidvom subjektom, ktoré sa nachádzajú v tomto priestore, 10 000 eur na presťahovanie tohto klubu do nových priestorov. S tým, že v materiáli sú uvedené aj doteraz vlastne preinvestované náklady. Predmetom tohto materiálu je vlastne to, aby sme súhlasili so zriadením, respektíve s realizovaním studne v predmetnom areáli, ktorá má byť, alebo ktorá bude potrebná na údržbu zelene. A z tohto titulu pre tú údržbu zelene je potrebné zabezpečiť aj teda vodu na zalievanie. Majetková komisia sa zaoberala súhlasom s vybudovaním studne v kinologickom areáli. Odporúča Mestskému zastupiteľstvu súhlasiť s vybudovaním studne, ale bez účasti mesta na financovaní vybudovania studne. Mestská rada sa zaoberala uvedeným materiálom a odporúčila ho na rokovanie Mestského zastupiteľstva bez pripomienok. Ďakujem. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Nikto sa nehlási. Končím rozpravu. Prosím o návrh uznesenia. Uznesenie číslo 750 tak súhlasu s vybudovaním studne v kinologickom areáli na ulici Sibírskej. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé súhlasí s vybudovaním studne na pozemku v katastrálnom území Trnava vo vlastníctve mesta s tým, že studňu vybudujú obidva uvedené kinologické kluby. Po druhé ukladá Mestskému úradu v Trnave zaslať z uznesenia obidvom kinologickým klubom termín do 15.5.2014. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu. Prosím čas. Hlasujte, prosím. Všetkých 29 prítomných za. Materiál 5.11. Priamy predaj pozemkov spoločnosti Jones Man's Slovakia akciová spoločnosť.
Spoločnosť Johnson Slovakia strojárenska 1 Trnava požiadal listom 10.3.2014 odkúpenie pozemkov v vlastníctve mesta vo výmere 219 m2 a 2668 m2. Dôvodom pre odkúpenie pozemkov je majetkoprávne usporiadanie v rámci areálu spoločnosti, nakoľko predmetné pozemky sa nachádzajú vo vnútri areálu a sú čiastočne zastávané stavbami, ktoré táto spoločnosť vlastní. Za pozemky ponúkla spoločnosť cenu 35 eur za meter štvorcový, spolu za 101 045 eur. Na základe informácií od spoločnosti navrhovaná kúpna cena nebola určená znaleckým posudkom, ale vychádzala z obvyklej kúpnej ceny, za ktorú spoločnosť tieto pozemky kúpala v roku 2013 od jednotlivých vlastníkov. Majetková komisia sa zaoberala žiadosťou spoločnosti a odporúča Mestskému zastupiteľstvu schváliť odpredaj pozemkov tak, ako je uvedené v dôvodovej správe. Mestská rada na svojom zasadnutí odporúčila materiál na rokovanie Mestského zastupiteľstva bez pripomienok. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Nikto sa nehlási, končím rozpravu. Prosím o návrh uznesenia. Uznesenie 753 k priamému predaju pozemkov pre Jones Manville Slovakia AS. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé schvaľuje priamy predaj kúpnou zmluvou pozemkov pre spoločnosť Jones Manville Slovakia AS strojárenská 1 Trnava spolu za 101 045 eur. Po druhé, ukladá Mestskému úradu v Trnave pripraviť kúpnu zmluvu, predložiť ju primátoru mesta na podpis, termín do 36.2014. Predaj je schválený v zmysle zákona 138/91 o majetku obcí za účelom majetkoprávneho usporiadania pozemkov pod nehnuteľnosťami vo vlastníctve kupujúceho. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu. Prosím čas. Hlasujte, prosím. Za, nikto proti, dvaja sa zdržali, jeden nehlasoval. Ďakujem. Materiál P2. Nech sa páči. Materiál P12 predaj spoluvlastníckeho podielu z pozemkov vo vlastníctve mesta Trnava v katastrálnom území Trnava vlastníčke bytu na Hlinách 63 v Trnave. O tomto materiáli asi zbytočne aj niečo hovoriť alebo diskutovať. Je to materiál, s ktorým sa tu stretávame témer pravidelne. Je to vlastne predaj spoluvlastníckych podielov, respektíve podielov na pozemku jednotlivým vlastníkom bytových a nebytových priestorov. Mestská rada sa na svojom zasadnutí zaoberala uvedeným materiálom a odporúča Mestskému zastupiteľstvu materiál schváliť bez pripomienok. Ďakujem. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Nikto sa nehlási, končím rozpravu. Prosím návrhovú komisiu a návrh uznesenia. Uznesenie číslo 754 k predaju spoluvlastníckeho podielu z pozemku vo vlastníctve mesta Trnava v katastrálnom území Trnava vlastníčke bytu na Hlinách 60 v Trnave. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé schváľuje predaj podielu zo spoluvlastníckeho podielu mesta Trnava pani Ivane Valke rodenej Dohnálekovej spolu za 1,51 eur. S tým, že priamy predaj je možný podľa zákona 138 a 182. Po druhé, ukladá Mestskému úradu v Trnave zabezpečiť podklady pre spracovanie kúpnej zmluvy, termín do 15.5.2014. Po B, pripraviť kúpnu zmluvu a predložiť primátorovi mesta na podpis, termín 36.2014. Áno, ďakujem. Napadla ma jedna vec, prosím vedúcu oddelenia právneho majetkového. Ak to predávame, predpokladám cudzej štátnej príslušničke, je možný ten predaj pozemku? Je, lebo má byť, áno. To je ten... Čiže spoluvlastnícky podiel v zmysle iného zákona z vlastníkovi bytu. Dobre, ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím, čas. Hlasujte, prosím. Všetkých prítomných za. 5.13. Materiál P13 je predaj pozemkov v Modránke manželom Kramárovým. Dňa 13.1.2014 požiadali manželia Kramárovi o teda odkúpenie časti pozemkov v katastrálnom území Modránka. Mesto Trnava je vlastníkom pozemkov s výmerou 68 m2, ktoré sú ako zastávané plochy predzáhradka rodinného domu. A vlastne čiastočne chceli odkúpiť z parcely o celkovej výmere 1696 m2 65 m2 s tým, že
Na tejto parcele sa v súčasnosti nachádza zeleň, o ktorú sa manželia Kramárovi starajú a chceli ju odkúpiť. Majetková komisia sa na svojom zasadnutí 27.1.2014 zaoberala predmetným materiálom a žiadosťou, odporúčala vlastne predať 68 m2 za cenu 15 eur za meter štvorcový s tým, že zostávajúcu časť o výmere 65 m2 vlastne odporúčala ponechať v majetku mesta s tým, že na tomto pozemku je v budúcnosti plánovaný chodník a cyklochodník. Na základe písomného stanoviska z výboru mestskej časti sa majetková komisia opätovne zaoberala predmetným materiálom 31.3. a potvrdila len svoje pôvodné stanovisko vlastne z toho 27.1.2014. Osobitný zreteľ spočíva v tom, že pozemok 293/3 je predzahradka rodinného domu vo vlastníctve manželov Kramárovi, ktorí zabezpečujú údržbu pozemku, ktorý susedí s pozemkom v ich vlastníctve. Inžinier Kramár súhlasil s listom 18.2.2014 odkúpením predzahradky za navrhnutú cenu, aj keď mal teda záujem aj o kúpu toho ďalšieho pozemku. Mestská rada sa uvedeným materiálom zaoberala a odporúčila ho na mestské zastupiteľstvo bez pripomienok. Ďakujem. Otváram rozpravu k materiálu P13. Nikto sa nehlási, končím rozpravu, prosím o návrh uznesenia. Uznesenie číslo 755 predajú pozemku v Modránke. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé schvaľuje priamy predaj kúpnou zmluvou pozemok o výmere 68 m2 manželom Igor Kramár a manželka Denisa za cenu 1020 eur. Ide o prípad hodný osobitného zreteľa, tak ako už bol pomenovaný predkladateľom. Po druhé, ukladá Mestskému úradu v Trnave pripraviť kúpnu zmluvu a predložiť primátorovi mesta na podpis termín 36.2014. Ďakujem, ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím čas. Za, nikto proti, nikto sa nezdržal, jeden nehlasoval. Ďakujem. Materiál P14. Materiál P14 je predaj pozemku v Modránke pánovi Hrdličkovi. Ide o pozemok v katastrálnom území Modránka, zapísaný na liste vlastníctva číslo 1300 na vlastníka mesta Trnava, zastavené plochy z výmerov 26 m2. Majetková komisia sa zaoberala touto žiadosťou. 5.8.2013 neodporúčila predmetný pozemok predať, avšak na základe požiadavky výboru mestskej časti a opakovnej žiadosti sa týmto materiálom zaoberala opätovne 31.3.2014, prehodnotila svoje pôvodné stanovisko a odporúčila predať predzahradku za obdobných podmienok ako ostatným obyvateľom za cenu 15 eur za meter štvorcový. Obecné zastupiteľstvo rozhoduje o tomto materiáli trojpätinovou väčšinou. Mestská rada sa zaoberala uvedeným materiálom, odporúčala ho na rokovanie mestského zastupiteľstva bez pripomienok. Ďakujem. Ďakujem, otváram rozpravu k materiálu P14. Nikto sa nehlási, končím rozpravu, prosím o návrh uznesenia. Uznesenie 756 predajú pozemku v Modránke. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé schvaľuje priamy predaj pozemku o výmere 26 m2 inžinierovi Augustinovi Hrdličkovi ako prípad hodný osobitného zreteľa, tak ako bol uvedený predkladateľom materiálu. Po druhé, ukladá Mestskému úradu v Trnave pripraviť kúpnu zmluvu a predložiť primátorovi mesta na podpis termín 36.2014. Ďakujem, ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia, prosím čas. Hlasujte. Za, nikto proti, nikto sa nezdržal, jeden nehlasoval. 5.15. Prenájom pozemku v Modránke manželom Kruxovým. Dňa 6.11.2013 požiadali manželia Milan a Emilia Kruxovi ako noví spoluvlastníci domu na ulici Dedinská 6 o prenájom, alebo teda odpredaj pozemkov v katastrálnom území Modránka. Jedná sa o pozemky z výmerov 21 m2 a z výmerov 115 m2. Tieto pozemky mala vlastne prenajme bývalá vlastnička dobu na Dedinskej 6 pani Hutárova, ktorá za to platila mestu samozrejme nájom. S tým, že manželia Kruxovi nadobudli nehnuteľnosť do spoluvlastníctva od vlastničky Irmy Hutárovej na základe darovacej zmluvy. V dôvodovej správe ste sa dočítali síce, že tam boli ešte nejaké trenice ohľadom neplatnosti tých právnych úkonov ohľadom darovacej zmluvy, ale nakoľko rozhodnutie súdu bolo v prospech manželov Kruxových,
tak sa majetková komisia uvedeným materiálom zaoberala, súhlasila s prenajmom uvedených pozemkov. Mestská rada sa takisto zaoberala uvedeným materiálom a vlastne odporúčila materiál na rokovanie mestského zastupiteľstva bez pripomienok. Ďakujem. Ďakujem. Otváram rozpravu k materiálu 5.15. Nikto sa nehlasí. Končím rozpravu. Prosím o návrh uznesenia. Uznesenie číslo 757 k prenajmu pozemku v Modránke. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní. Poprvé, schvaľuje priamy prenájom pozemkov s výmerami 21 m2 a 115 m2 spolu za cenu 27,20 eur za rok manželom Krupcovým ako prípad hodný osobitného zreteľa, tak ako bol popísaný. Po druhé, ukladá Mestskému úradu v Trnave pripraviť nájomnú zmluvu, pretože primátor dneska na podpis termín 15.5.2014. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím čas. Za, nikto proti, nikto sa nezdržal, jeden nehlasoval. 5.16. Materiál 5.16. Použitie pozemkov mesta na rekonštrukciu horúcovodných rozvodov na ulici Slotu a na ulici Klementisa v Trnave. Trnavská teplárenská požiadala o súhlas s rekonštrukciou horúcovodu v rámci prípravnej investičnej akcie. Rekonštrukcia horúcovodu Družba úsek 929,3 a 929,31, prvá etapa na ulici Slotu a Klementisa v Trnave. Jedná sa vlastne o v podstate rekonštrukciu horúcovodných rozvodov v zatravnenej ploche, v zelených, spevnených plochách a pod komunikáciou na pozemkoch vlastne s parcelnými číslami 5671/92 a 5671/163. Majetková komisia prerokovala žiadosť akciovej spoločnosti, odporúčila zastupiteľstvu v zmysle postupu zásad hospodárenia nakladania s majetkom mesta súhlasiť s použitím mestských pozemkov a so zariadením bezodplatného časovo neobmedzeného vecného bremena v prospech vlastníka siete po zrealizovaných stavby. Mestská rada na svojom zasadnutí prerokovala uvedený materiál a odporúčila ho schváliť mestskému zastupiteľstvu bez pripomienok. Ďakujem. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Nikto sa nehlasí. Končím rozpravu. Prosím o návrh uznesenia. Uznesenie 758 k použitiu pozemkov mesta na rekonštrukciu horúcovodných rozvodov na ulici Jana Slotu a na ulici Vladimíra Klementisa v Trnave. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé súhlasí s použitím časti pozemkov po vlastníctve mesta Trnava na realizáciu stavby rekonštrukcia horúcovodu Družba 1 spoločnosťou Trnavská teplárenská. Po druhé, schvaľuje zriadenie bezodplatného časovo neobmedzeného vecného bremena v prospech spoločnosti Trnavská teplárenská. Po tretie, ukladá Mestskému úradu v Trnave a zabezpečiť podklady pre vypracovanie zmluvy termín 31.5.2014. Po B, pripraviť zmluvu o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena a predložiť na podpis primátorovi mesta termín 31.7.2014. Ďakujem. Pre nič iné, iba preto, že tam bývam. Nie Jána Slotu, ale Juraj Slotu. Ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím, čas. Za, nikto proti, nikto sa nezdržal, že nehlasoval. Ďakujem. 5.17. Materiál 5.17. Súhlas s vybudovaním studne v areáli základnej školy s materskou školou Vančurova 38 Trnava. Vrtaná studňa v tomto areáli má byť vlastne vybudovaná pre zavlažovanie futbalového ihriska, detského ihriska, materskej školy a trávnatých ploch v celom areáli. S tým, že realizáciu studne chce financovať z iných zdrojov priamo škola, teda nebudú to zdroje od zriaďovateľa. Po ukončení investičného vlastne zámeru zaradí studňu ako majetok obstaraných cudzích prostriedkov do účtovnej evidencii majetku mesta. Majetková komisia odporúčila mestskému zastupiteľstvu súhlasiť s vybudovaním studne pre zavlažovanie areálu. Mestská rada sa zaoberala uvedením materiálu, takisto súhlasí a odporúčuje materiál na rokovanie mestského zastupiteľstva bez pripomienok. Ďakujem. Ďakujem. Otváram rozpravu k materiálu 5.17. Nikto sa nehlasí. Končím rozpravu. Prosím o návrh uznesenia. Uznesenie 759 súhlasu s vybudovaním studne v areáli základnej školy s materskou školou Vančurova 38 Trnava. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé súhlasí s vybudovaním studne na pozemku vo vlastníctve mesta s tým, že investor základná škola s materskou školou Vančurova 38 po ukončení investičného procesu zaradí studňu do majetku mesta. Po druhé, ukladá Mestskému úradu v Trnave zastaviť
základnej škole s materskou školou Varčová Mercedes Trnava, termín 31.5.2014. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu. Prosím čas. Za, nikto proti, nikto sa nezdržal, ideme hlasovať. Ďakujem. 5.18. Materiál 5.18 je súhlas s použitím pozemku na umiestnenie plynovodu a zriadenie odplatného vecného bremena pre stavbu IBV Kamenný mlyn prvá etapa pre spoločnosť Mefal Invest SRO. Odbor právny a majetkový Mestského úradu obdržal 10.2.2014 žiadosť o súhlas s umiestnením stavby plynovodu na pozemkovom vlastníctve mesta a odsúhlasenie budúceho bezodplatného vecného bremena v prospech SPP Distribúcia na dotknutých pozemkov v vlastníctve mesta Trnava v rámci stavby IBV Kamenný mlyn prvá etapa. Majetková komisia odporúča Mestskému zastupiteľstvu mesta Trnava súhlasiť s použitím pozemkov, ktoré budú teda vybudované podľa projektu schváleného v stavebnom konaní pre stavebníka Mefal Invest SRO v Hviezdoslavové námestie 13 Bratislava s podmienkou, že trasa plynovodu bude upravená podľa požiadaviek odboru územného rozvoja a koncepcií Mestského úradu tak, aby nedošlo ku kolízii plynovodu a pripravovanej stavby Park Ludvíka van Beethovena herný areál. Výška odplaty za zriadenie vecného bremena je určené podľa platných sadzieb k umiestňovaniu inžinierských sietí na pozemkovom vlastníctve mesta Trnava pre rok 2014 v zmysle príkazu primátora vo výške 507 €. Mestská rada na svojom zasadnutí odporúčila materiál na rokovanie Mestského zastupiteľstva bez pripomienok. Ďakujem, otváram rozpravu. Nikto sa nehlasí, končím rozpravu, prosím o návrh uznesenia. Uznesenie 760 súhlasu s použitím pozemku na umiestnenie plynovodu a zriadenie odplatného vecného bremena pre stavbu IBV Kamenný mlyn prvá etapa. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé súhlasí s použitím pozemkov pre umiestnenie stavebných objektov plynovodu pre spoločnosť Mefal Invest SRO. Po druhé schválili zriadenie odplatného časovo neobmedzeného vecného bremena, odplata vo výške 507 € za celú dĺžku 200 metrov v prospech budúcich vlastníkov v zmysle platnej legislatívy, tým, že trasa plynovodu bude upravená podľa požiadaviek odboru územného rozvoja koncepcií, tak ako bolo povedané. Po tretie, ukladá Mestskému úradu v Trnave zabezpečiť podklady súvisiace so zmluvou o budúcej zmluve o zriadení odplatného časovo neobmedzeného vecného bremena, termín 31.5.2014. Po B, pripraviť zmluvu o budúcej zmluve o zriadení odplatného časovo neobmedzeného vecného bremena na pozemkoch vo vlastníctve mesta a predložiť primátorovi mesta na podpis, termín 31.8.2014. Po C, po kolaudácii stavby pripraviť zmluvu o zriadení odplatného časovo neobmedzeného vecného bremena na pozemkoch vo vlastníctve mesta, predložiť primátorovi mesta na podpis, termín do 30 dní od doručenia výzvy a predloženia dokladov na uzatvorenie zmluvy o zriadení odplatného vecného bremena. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím čas. Hlasujte. Za, nikto proti, nikto sa nezdržal, jeden nehlasoval. 5.19. Súhlas s použitím pozemku na umiestnenie rozvodov NN na zriadenie odplatného časovo neobmedzeného vecného bremena pre stavbu IBV Kamenný mlyn 2. a 3. etapa Kamenáč SRO. Mestský úrad v Trnave obdržal 19.2.2014 žiadosť od spoločnosti Kamenáč SRO Paulínska 24 Trnava súhlas s umiestnením stavby káblových rozvodov NN na pozemkoch vo vlastníctve mesta a odsúhlasenie budúceho vecného bremena v prospech Západoslovenská distribučná AS na pozemkoch na dotknutých pozemkoch vo vlastníctve mesta Trnava v rámci stavby IBV Kamenný mlyn 2. a 3. etapa. Majetková komisia odporúča Mestskému zastupiteľstvu súhlasiť s použitím pozemkov vo vlastníctve mesta Trnava na umiestnenie stavebného objektu SO06 káblový distribučný rozvod NN podľa projektu schváleného v stavebnom konaní, pričom po vybudovaní stavebného objektu bude v zmysle zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta zriadenie na dotknutých pozemkoch odplatné časovo neobmedzené vecné bremeno v prospech Západoslovenskej distribučnej spoločnosti Čulenova 6 Bratislava. Výška odplaty je v tomto prípade 202,80 €. Mestská rada sa na svojom zasadnutí zaoberala uvedeným materiálom a odporúčila ho na rokovanie Mestského zastupiteľstva bez pripomienok. Ďakujem. Otváram rozpravu, nech sa páči. Nikto. Končím rozpravu, prosím o návrh uznesenia. Uznesenie 761 k súhlasu s použitím pozemku na umiestnenie rozvodov NN a zriadenie odplatného časovo neobmedzeného vecného bremena pre stavbu IBV Kamenný mlyn 2. a 3. etapa. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé súhlasí s použitím pozemkov
v katastrálnom území Trnava na umiestnenie stavebného objektu SO 06, káblový distribučný rozvod NN. Po druhé, schváluje zriadenie odplatného časovo neobmedzeného vecného bremena za sumu 202,80 eur na celú dĺžku 20 metrov v prospech budúcich vlastníkov v zmysle platnej legislatívy. Po tretie, ukladá Mestskému úradu v Trnave zabezpečiť podklady súvisiace so zmluvou o budúcej zmluve o zriadení odplatného časovo neobmedzeného vecného bremena termín 31.5.2014. Po B, pripraviť zmluvu o budúcej zmluve o zriadení odplatného časovo neobmedzeného vecného bremena na pozemkoch vo vlastníctve mesta, predložiť privátorovi mesta na podpis, termín do 31.8.2014. Po C, po kolaudácii stavby pripraviť zmluvu o zriadení odplatného časovo neobmedzeného vecného bremena na pozemkoch vo vlastníctve mesta, predložiť privátorovi mesta na podpis, termín do 30 dní od doručenia výzvy. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím čas. Za, 1 proti, nikto sa nezdržal, 1 nehlasoval. Ďakujem. 20. Súhlas s použitím pozemkov na umiestnenie horúcovodných rozvodov a zriadenia odplatného časovo neobmedzeného vecného bremena pre Trnavskú teplárenskú akciovú spoločnosť. Obdobný materiál ako jeden z predchádzajúcich materiálov pre Trnavskú teplárenskú, ktorá požiadala listom 7.3.2014 mesto Trnava o súhlas s výstavbou nových horúcovodných rozvodov na pozemkoch vlastníctva mesta v lokalite na sídlisku Podjavorinskej, Sladovnickej ulici Spartakovského zrealizovanie v rámci stavby horúcovodný prepoj DN 350 východ-západ pod 9,26 a 9,32 prvá etapa. V tomto prípade je výška jednorazovej primeranej náhrady 507 eur. Mestská rada sa uvedeným materiálom zaoberala. Hlasovaním odporúčila materiál na rokovanie Mestského zastupiteľstva s požiadavkou prerokovať s investorom zmenu trasovania horúcovodných rozvodov, nakoľko z predchádzajúcej mapky, ktorú máte uvedenú, teda aj v uvedenom materiáli, sme si mysleli, že nám znehodnotia pozemok, ktorý sa nachádza pred Bilou. S tým, že toto vlastne stretnutie prebehlo 24.4.2014 na Mestskom úrade v Trnava u hlavného architekta. Bol z toho vyhotovený zápis. Nakoniec sa zistilo, že vlastne v tomto materiáli nebola zakreslená ulica Sladovnická, ale tá vlastne stará ulica Sladovnická, ktorá sa nachádza za tým parkom. S tým, že Mestská rada zároveň odporúčala opraviť technickú chybu v texte 3 dôvodovej správy, a to znamená súhlasí s umiestnením horúcovodných rozvodov na pozemku. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto materiálu. Nikto, končím rozpravu. Prosím o návrh uznesenia. Uznesenie 762 súhlas s použitím pozemkov na umiestnenie horúcovodných rozvodov a zriadenie odplatného časovo neobmedzeného vecného bremena. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé súhlasí s použitím časti pozemkov, tak ako sú vymenované v návrhu uznesenia, na umiestnenie nových horúcovodných rozvodov. Po druhé, schváluje zriadenie odplatného časovo neobmedzeného vecného bremena na všetkých pozemkoch, ako sú tu vymenované, za primeranú náhradu vo výške 507 eur za celú dĺžku 443 metrov, prospech spoločnosti Trnavská teplárenská, za podmienok, ako sú uvedené v predložených bodoch A a B. Po tretie, ukladá Mestskému úradu v Trnave pripraviť zmluvu o budúcej zmluve o zriadení odplatného časovo neobmedzeného vecného bremena na pozemkoch v vlastníctve mesta Trnava, predložiť primátorovi mesta na podpis, termín do 31.5.2014. Po B, po skolaudovaní stavby uzatvoriť zmluvu o zriadení odplatného časovo neobmedzeného vecného bremena, termín do 45 dní po predložení geologického plánu. Ďakujem, ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím čas. Hlasujte, prosím. 26 za, nikto proti, nikto sa nezdržal, jeden nehlasoval. Ďakujem. 521. 521 je súhlas s použitím časti pozemku na vybudovanie parkovacích miest a so zriadením vecného bremena. Inžinier Lubomír Marko, SMF. Spoločnosť Inžinier Lubomír Marko, SMF, stavebno-montážna firma Marko Bratislavská 4 požiadal listom 23.8.2013 o odkúpenie časti mestských pozemkov na ulici Štefana Mojzesa
a svätého Cyrila Metoda v Trnave pod plánovými parkovacími miestami, ktoré sa majú vybudovať v rámci stavby polyfunkčný bytový dom Zelené Atrium. Majetková komisia sa zaoberala uvedeným materiálom 10.9. neodporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť teda odpredaj dotknutých pozemkov, ale požadovala projekt parkovacích miest prepracovať podľa požiadaviek odboru územného rozvoja a koncepcií. Z vyššie uvedených teda dôvodov bol materiál vlastne spoločnosťou prepracovaný. Majetková komisia sa zaoberala prepracovaným návrhom 18.11.2014 a odporúča mestskému zastupiteľstvu súhlasiť s použitím časti pozemkov v vlastníctve mesta Trnava v katastrálnom území Trnava na vybudovanie parkovacích miest, chodníka, spevnené plochy prístrežku pre komunálny odpad Zelen v súlade s projektovou dokumentáciou odsúhlasenou v stavebnom konaní. Zároveň odporúča schváliť odkúpenie skolaudovaných parkovacích miest a chodníka na ulici svätého Cyrila a Metoda do majetku mesta za 1 euro. Ďalej odporúča schváliť zriadenie bezodplatného časovo neobmedzeného vecného bremena v prospech mesta Trnava spočívajúceho v povinnosti spoločnosti strpieť stavbu chodníka pre verejnosť na svojom pozemku a s tým súvisiace užívateľské práva a schváliť zriadenie bezodplatného časovo neobmedzeného vecného bremena v prospech spoločnosti spočívajúce v povinnosti mesta strpieť čas parkovacích miest, čas vstupu a spevnenú plochu prístrežku pre komunálny odpad na svojom pozemku s tým súvisiace užívateľské právo. Spoločnosť 11.2.2014 súhlasila s návrhom majetkovej komisie. Mestská rada sa uvedeným materiálom zaoberala a odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť bez pripomienok. Ďakujem. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Nikto sa nehlási. Končím rozpravu. Prosím o návrh uznesenia. Uznesenie 763 k súhlasu s použitím časti pozemkov na vybudovanie parkovacích miest a so zriadením vecného bremena. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní. Poprvé, súhlasí s použitím časti pozemkov vo vlastníctve mesta Trnava na vybudovanie parkovacích miest, chodníka, spevnenej plochy a ďalších objektov bez odkúpení parkovacích miest za cenu 1 euro do majetku mesta. Po druhé, schvaľuje zriadenie bezodplatného časovo neobmedzeného vecného bremena v prospech mesta Trnava, spočívajúceho v povinnosti stavebnej firmy inžinier Ľubomír Marko strpieť na svojom pozemku umiestnenie chodníka pre verejnosť a s tým súvisiacich užívateľských práv. Po zriadenie bezodplatného časovo neobmedzeného vecného bremena v prospech spoločnosti inžinier Ľubomír Marko, stavebno-montážna firma Marko, spočívajúceho v povinnosti mesta Trnava strpieť na svojich pozemkoch umiestnenie parkovacích miest a spevnenú plochu prístrežku pre komunálny odpad a s tým súvisiacich užívateľských práv. Po tretie, ukladá Mestskému úradu v Trnave a pripraviť zmluvu o budúcej kúpnej zmluve z bodu 1 tohto uznesenia a predložiť primátorovi mesta na podpis. Termín 30.6.2014. Obe pripraviť zmluvu o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena v zmysle bodu 2a a 2b predložiť primátorovi mesta na podpis. Termín do 30.6.2014. Podstate pripraviť kúpnu zmluvu a zmluvu o zriadení vecného bremena a predložiť primátorovi mesta na podpis. Termín 45 dní po predložení geometrického plánu. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím čas. Hlasujte. za, nikto proti, nikto sa nezdržal, dvaja nehlasovali. 5.22. 5.22 je výpožička a zámena pozemkov na ulici Rybníkova v Trnave, Trnavská univerzita v Trnave. 18. marca 2014 odpočal odbor právnej majetkový Mestského úradu v Trnave žiadosť od Trnavskej univerzity o majetkové usporiadanie pozemkov dotknutých výstavou študentského domova Technickej univerzity. Na zasadnutí majetkovej komisie na 31.3.2014 bolo navrhnuté majetkoprávne vysporiadanie alebo usporiadanie pozemkov pod komunikáciami s pevnenými plochami a parkoviskami. Majetková komisia odporúčila riešiť záber pozemkov mesta pod vybudovanými spevnenými plochami, chodníkmi, parkoviskom a vstupom v rámci výstavby študentského domova formou výpožičky na základe porealizačného zamerania stavby. Na zasadnutí majetkovej komisie bolo zároveň navrhnuté majetkoprávne usporiadanie pozemkov formou zámeny pozemkov pod novostavbou študentských domov Trnavskej univerzity ku kolaudácii, teda s tým, že podľa geometrického plánu číslo 16/2014 na zameranie stavby na parcelnom čísle 3547/62 ku kolaudácii a úprave hraníc oddelenia pozemkov s tým, že súčet zamienaných častí takto zamenených pozemkov bude pri obidvoch dotknutých vlastníkoch rovnaký, v tomto prípade 181 metrov štvorcových. Máte to uvedené detailne v dôvodovej správe. Mestská rada sa zaoberala uvedeným materiálom a súhlasila a odporúčila materiál na rokovanie Mestského zastupiteľstva bez pripomienok. Ďakujem. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Nikto sa nehlasí, končím rozpravu. Prosím o návrh uznesenia. Uznesenie 764 k výpožičke a zámene pozemkov na ulici Rybníkova v Trnave.
Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé schvaľuje výpožičku časti pozemkov, tak ako sú uvedené v návrhu uznesenia v celkovej výmere 289 m2 Trnavskej univerzite v Trnave. 1.2. Zámenu časti pozemkov, tak ako sú uvedené v návrhu uznesenia, tie, ktoré sú vo vlastníctve mesta Trnava v výmere 181, taktiež za pozemky vo vlastníctve Trnavskej univerzity vo výmere 181 m2, tým, že hodnota zamieňaných pozemkov vo vlastníctve mesta Trnava aj vo vlastníctve Trnavskej univerzity v Trnave je dohodou rovnaká. Trojpätinovou väčšinou ako prípad hodný osobitného zreteľa, ktorý spočíva v tom, že ideme usporiadať vlastníctvo podľa porealizačného zamerania stavby študentských domov Trnavskej univerzity. Po druhé, ukladá Mestskému úradu v Trnave a pripraviť podklad pre vypracovanie zámennej zmluvy a zmluvy o výpožičke termín 31.5.2014. Po B, pripraviť zámennú zmluvu a zmluvu o výpožičke a predložiť na podpis primátorovi mesta do 31.8.2014. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím čas. Hlasujte. Za, všetkých prítomných 27 za. Ďakujem. 5.23. 5.23. Výpožička pozemkov pre športový areál na ulici Šafárikova v Trnave. Mesto Trnava je vlastníkom pozemkov v katastrálnom území Trnava. Zastávané plochy s celkovou výmerou 9967 m2 a zastávané plochy s výmerou 253 m2, ktoré slúžia ako klubové priestory a šatňov v vlastníctve Fortuna, spoločnosť SRO. Tieto pozemky boli zverené do správy kultúrnych a športových zariadení mesta Trnava na základe zmluvy o výpožičky, ktorá bola podpísaná vlastne 17.5.95 znení troch dodatkov. Fortuna IS spoločnosť SRO užíva pozemky v vlastníctve mesta Trnava na ulici Šafárikovej v Trnave, teda vo vlastníctve mesta Trnava pod stavbou a pod športoviskami. Dňa 27.2.2014 bola predložená žiadosť o predĺženie doby výpožičky, ktorá vlastne bola postúpená na rokovanie majetkovej komisie. Jednalo sa vlastne o to, že žiadateľ sa vlastne zaviazal, alebo teda rozhodol preinvestovať do rekonštrukcie rozhodové do športového areálu celkovo 144 419,50 eur. V dôvodovej správe máte uvedené, že sa vlastne jedná o vybudovanie ihriska na plážový volejbal, na ihriska na petang, dobudovanie detského ihriska, zmodernizovania areálu ako takého, vybudovania ďalších tenisových dvorcov, zmodernizovanie osvetlenia, chodníkov, lavičiek, oplotenia, závlavového systému a kamerového systému. V zmysle paragrafu 4 odsek 4 písmeno P ako je zásad hospodárenia nákladného majetku mesta s majetkom vo vlastníctve štátu, ktorý bol mestu zverený prenajom výpožička pozemkov vo vlastníctve mesta Trnava na výstavbu a zároveň na dobu určitú dlhšiu ako 10 rokov podľa schváleniu mestskému zastupiteľstvu. Majetková komisia sa zaoberala predmetným materiálom, odporúčala mestskému zastupiteľstvu schváliť dobu výpožičky do 31.12.2035. Mestská rada sa zaoberala uvedeným materiálom na svojom sedení, súhlasila s takto predloženým materiálom, ale zároveň s úpravou textu uznesenia. To znamená, mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé schváľuje. Všetko zostáva vlastne tak, ako bolo, len za dátum 31.12.2035 sa vkladá veta, pričom výstavbu a rekonštrukciu športových zrealizuje žiadateľ najneskôr do 31.12.2018 na vlastné náklady a zodpovednosť. A po druhé ukladá Mestskému úradu v Trnave po A správe kultúrnych a športových zariadení po A pripraviť zmluvu o výpožičke, ktorou sa nahradí doterajšia zmluva o výpožičke vrátane dodatkov a predložiť primátorovi mesta Trnava na podpis, termín do 30.6.2014 a zároveň po B predložiť Mestskému zastupiteľstvu správu o zrealizovanej investícii, termín najbližšie zasadnutie Mestského zastupiteľstva po zrealizovaní investície. Ďakujem, pán primátor. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Nikto sa nehlási, končím rozpravu, prosím o návrh uznesenia. Už v tom navrhnutom znení z Mestskej rady, lebo to bola veľmi rozumná faktická pripomienka. Nech sa páči. Prosím o návrh uznesenia. Uznesenie číslo 765 výpožičke pozemkov športový areál na ulici Šafárikova v Trnave. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé schvaľuje výpožičku časti pozemku vo vlastníctve mesta pre Fortuna IS spoločnosť SRO na výstavbu a rekonštrukciu športovísk na dobu určitú od 1.5.2014 do 31.12.2035,
pričom výstavbu a rekonštrukciu športovisk zrealizuje žiadateľ najneskôr do 31.12.2018 na vlastné náklady a zodpovednosť. Po druhé, ukladá Mestskému úradu v Trnave a Správe kultúrnych a športových zariadení POA pripraviť zmluvu o výpožičke, ktorou sa nahradí doterajšia zmluva o výpožičke, vrátane dodatkov a predloží ju primátorovi mesta na podpis, termín do 30.6.2014. Po B, predložiť Mestskému zastupiteľstvu správu o zrealizovanej investícii, termín najbližšie zasadnutie Mestského zastupiteľstva po zrealizovaní investície. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím, čas. Za, nikto proti, jeden sa zdržal, jeden nehlasoval. 5.24. Materiál 5.24. Prenájom pozemku za účelom zriadenia a prevádzkovania letného exteriérového sedenia Halenárska 7, žiadateľ Štefan Gašparič Pačince. Jedná sa o výnimku z uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 698/2013 od 10.12.2013. Tak ako som už povedal pri tom predchádzajúcom materiáli, ktorý sa týkal tiež toho sedenia na Trojičnom námestí, predkladaný návrh nie je v súlade so schválenými všeobecnými podmienkami postupu umiestňovania, povoľovania a prevádzkovania exteriérových sedení na pozemkoch vlastníctve mesta Trnava. Tie totiž stanovujú, že exteriérové sedenia môžu byť na pódiu maximálne vo výške 15 až 18 cm. V tomto prípade sa jedná o výnimku. Výška pódia, na ktorom bude zriadená takáto terasa, by mala byť 0,75 metra vysoko nad zemou, to znamená 75 cm. Vzhľadom na havarijný stav chodníka a komunikácie v predmetnej lokalite, ako aj v minulosti vynaložených finančných prostriedkov na vytvorenie takejto terasy, pre tohto žiadateľa sa vlastne Mestská rada uvedeným materiálom zaoberala, odsúhlasila dobu prenájmu, aj teda výšku prenájmu. Mestská rada sa takisto vlastne zaoberala vlastne touto žiadosťou toho majiteľa o tzv. Teda výnimku, keď to tak mám nazvať, a posunula tento materiál Mestskému zastupiteľstvu s tým, že teda žiada ho zaradiť na zastupiteľstvo ako výnimku z uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 698 z roku 2013. Ďakujem pekne. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto materiálu. Pán viceprimátor, nech sa páči. Keďže materiál je v dvoch alternatívach, ja navrhujem alternatívu 2. Tam je vlastne rozdiel v tom, a preto to aj tu je, že nebude tá výška 15 až 18 cm, ako je dané v všeobecných zásadách, ale bude tých 75 cm. Vzhľadom k tomu, že aj potom ten ďalší materiál požiadali to vlastne prevádzkovateľia tých kaviarní alebo čo, s tým, že ten stav ulice Halenárskej je taký, aký je. Takže aj na Mestskej rade sme sa dohodli, že do rekonštrukcie Halenárskej si vieme predstaviť, že teda budeme dávať tie výnimky. Ale je to výnimka len na tento rok, čiže na rok 2014. Ďakujem. Ďakujem. Ďalej do rozpravy, kto sa hlási? Nikto. Prosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhu uznesenia v alternatíve 2. Uznesenie číslo 766 prenajmu pozemku za účelom zriadenia a prevádzkovania letného exteriérového sedenia Halenárska 7, žiadateľ Štefan Gašparík Špačince, výnimka z uznesenia Mestského zastupiteľstva 698/2013. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé berie na vedomie prenájom pozemku pred prevádzkárňou Spirit Bar za účelom zriadenia a prevádzkovania letného exteriérového sedenia s pódium v maximálnej výške 75 cm, po B nájom vo výške 804,78 €, úhrada nájomného podľa priloženého rozpisu, po druhé ukladá Mestskému úradu v Trnave pripraviť nájomnú zmluvu v súlade predloženým a pripraviť ju na podpis primátorovi mesta, termín do 10 dní po rokovaní Mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím, čas. Hlasujte. Všetkých 28 prítomných za. Materiál 525. Materiál 525 je teda obdobný materiál len pre iného žiadateľa, spoločnosť HGR SRO Trnava na Halenárskej 13. Vlastne taká istá žiadosť ako predchádzajúca ohľadom umiestnenia terase na pódium, ktoré by malo byť 75 cm nad zemou. Takisto správa, alebo teda materiál spracovaný v dvoch alternatívach A a B. Tá alternatíva B hovorí o
o tom, že teda mala by tá terasa byť vo výške 75 cm, alebo alternatíva 2 vo výške 75 cm nad zemou. Mestská rada odporúčila materiál na rokovanie mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Ďakujem, otváram rozpravu k materiálu 529. Nikto sa nehlási. Končím rozpravu. Prosím návrhovú komisiu návrhu uznesenia. Ale treba alternatívu. Aha, tak, čiže v alternatíve 2. Uznesenie 767 prenajmu pozemku za účelom zriadenia a prevádzkovania lesného exteriérového sedenia halenárstva Plína, žiadateľ Hager SRO Trnava. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé berie na vedomie prenajom pozemku vo vlastníctve mesta na Halenárskej ulici pre prevádzkovateľa Hager SRO s pódium v maximálnej výške 75 cm. Po B nájom vo výške 843,76 eur podľa rozpisu, ako je uvedený v materiáli. Po druhé ukladá Mestskému úradu v Trnave pripraviť nájomnú zmluvu a predložiť ju primátorovi mesta na podpis, termín do 10 dní po rokovaní mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím čas. Hlasujte. (26 za, nikto proti, nikto sa nezdržal. Materiál 6.1. Ďakujem spravodajcovi majetkových materiálov. Materiál 6.1. Nech sa páči. Dobre. Zásady hospodárenia nakladania s majetkom mesta a majetkom v štátnom vlastníctve, ktorý bol mestu zverejný, doplnok číslo 8. Ide o doplnenie paragrafu 4, bod 5 zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta s majetkom v štátnom vlastníctve, ktorý bol mestu zverený, o novú kompetenciu primátora. Ide o dočasnú kompetenciu vo veci prenajmu pozemku vo vlastníctve mesta za účelom zriadenia a prevádzkovania letných exteriérových sedení na Hviezdoslavovej ulici počas doby rekonštrukcie v predmetnom území. Týmto dodatkom navrhujeme upraviť, aby krátkodobé prenájmy pozemku za účelom zriadenia a prevádzkovania letných exteriérových sedení na Hviezdoslavovej ulici v čase rekonštrukcie v danom území schvaľoval primátor. Ďakujem. Ešte som neskončil, pán primátor. Materiálom sa zaoberala Mestská rada a hlasovaním odporúča materiál na rokovanie Mestského zastupiteľstva bez pripomienok. Tu by som chcel využiť ešte svoje právo spravodajcu a upozorniť, aby si v doplnku číslo 8 v textovom znení na poslednej strane materiálu opravili určité administratívne nezrovnalosti, ktoré zrejme vznikli prepisovaním. Teda poprvé, v paragrafe 4 odstave 5 sa doplňa nové písmeno, tu je v materiále napísané písmeno T, ale tam je treba doplniť si písmeno U, lebo v materiáli už, alebo v tých zásadách písmeno T už je. Áno? To znamená, bude to znieť, že v paragrafe 4 odstave 5 sa doplňa nové písmeno U, ktoré znie, a tam už je U, prenájme nehnuteľného majetku za účelom umiestnenia exteriérových sedení na Hviezdoslavú počas doby rekonštrukcie Hviezdoslavúce v Trnave. Po druhé, za paragraf 17a, ale paragraf 17a znie prechodné ustanovenia, to znamená nie zrušovacie ustanovenia, ale za paragraf 17a prechodné ustanovenia sa vkladá nový odstavec, teda v paragrafe 17a pôvodné znenie sa označí číslom 1 ako odstavec 1 a doplní sa odstavec 2, ktoré znie ustanovenie v paragrafe 4 odstavec 5 písmena U týchto zásad je účinné od 1.5.2014 do dňa nadobudnutia právoplatnosti kolaudačného rozhodnutia Hviezdoslavovej ulice v Trnave. Končil som. Práve obdivujem, pán poslanec z Národnej rady, že ste si všimli tú neuveriteľnú pedantnosť pri práci spravodajcu, že teda objavil to. Len napadlo, ak si to povedal, že či by tam nemalo byť, že doplňa sa za písmeno T nové písmeno U. Ale to už je to isté. No, dobre. Do rozpravy kto sa hlási? Nikto. Končím rozpravu.
Prosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Uznesenie číslo 768 k zásadám hospodárenia nakladania s majetkom mesta a majetkom štátnom vlastníctve, ktorý bol mestu zverený, doplnok číslo 8. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé schvaľuje doplnok číslo 8 k zásadám hospodárenia nakladania s majetkom mesta a majetkom štátnom vlastníctve, ktorý bol mestu zverený. Po druhé, ukladá Mestskému úradu v Trnave zverejniť doplnok číslo 8 k zásadám hospodárenia vyvesením na úradnej tabuli mesta Trnava aj na internetovej stránke mesta Trnava. Termín do 10 dní po rokovaní mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím čas. Hlasujte. za, nikto proti, nikto sa nezdržal. Materiál 6.2. Spravodajcom Mestskej rady pán poslanec Náhlik. Ďakujem, vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia. Zásady povoľovania stavebných úprav miestnych komunikácií chodníkov v meste Trnava. Cieľom predloženého návrhu v zásade poskytnúť základné informácie o problematike stavebných úprav chodníkov vo vlastníctve a správe mesta Trnava na náklady iných subjektov a tiež návrh možnosti riešenia. Obyvatelia mesta často žiadajú o rekonštrukciu chodníkov na vlastné náklady, nakoľko mesto nevie z vlastných zdrojov zabezpečiť úpravu všetkých poškodených chodníkov, má záujem podporovať úpravu chodníkov na náklady iných subjektov. Snahou pracovnej skupiny pri tvorbe materiálu bolo identifikovať prekážky v procese stavebných úprav chodníkov a vytvoriť dobrý, úspešný model riešenia, to je správneho technického riešenia a správneho legislatívneho riešenia. Materiál nadstavuje pravidlá, teda podmienky, za akých môžu iné fyzické a právnické osoby realizovať stavebné úpravy chodníkov. Spravodajcu Mestskej rady. Mestská rada mesta Trnava hlasovaním odporúčala materiál na rokovanie mestského zastupiteľstva s technickou opravou návrhu uznesenia bode 2, teda ukladá v zmysle schválených zásad. Ďakujem. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Nikto sa nehlási, končím rozpravu. Prosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Uznesenie číslo 760 k zásadám povoľovania stavebných úprav miestnych komunikácií chodníkov v meste Trnava. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé schvaľuje zásady povoľovania stavebných úprav miestnych komunikácií chodníkov v meste Trnava. Po druhé, ukladá Mestskému úradu v Trnave stavebné úpravy chodníkov riešiť v zmysle schválených zásad. Termín priebežný. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím čas. Za 27, proti nikto, nezdržal sa nikto, hlasovali všetci. Materiál 7.1 sme mali, materiál 8.1 spravodajca pán zástupca primátora. Materiál 8.1 určenie platu primátora. Mestské zastupiteľstvo v zmysle zákona 369 z roku 90 zbierky o obecnom zdaní neskôrších predpisov podľa paragrafu 1 odstavec 4 písmena I určuje plat starostu alebo primátora podľa osobitného zákona, ktorým je zákon 253 z roku 94 zbierky o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest neskôrších predpisov. Obecné zastupiteľstvo plat starostu v súlade s paragrafom 4 odstavec 4 zákona 253 z roku 94 o právnom postavení a tak ďalej starostov a primátorov miest neskôrších predpisov opätovne raz ročne prerokuje. Základný plat primátora mesta Trnava, ustanovený podľa paragrafu 4 odstavec 1 tohto zákona, sa vypočítava ako 3,19 násobok priemernej mesačnej mzdy v hospodárstve Slovenskej republiky za predchádzajúci rok na základe údajov Štatistického úradu Slovenskej republiky, ktorá v roku 2013 dosiahla 824 eur, z čoho vyplýva, že základný plat primátora predstavuje sumu 2628 eur a 56 centov. Obecné zastupiteľstvo tento plat môže rozhodnutím zvýšiť až do 70 %. Plat primátora sa zaokrúhli na celé euro nahor. Po prerokovaní tohoto materiálu na Mestskej rade, ako teda všetci si pamätáte, od nástupu primátora na post mal primátor tento plat zvýšený o 1,67 alebo teda o 67%, čiže
po prerokovaní na Mestskej rade aj s primátorom, aj medzi poslancami sme sa rozhodli zvýšiť plat primátora mesta na 70%, čiže o 3%. Dôvod je veľmi jednoduchý, ako v každom zamestnaní, ktoré každý jeden z nás tu nejaké vykonáva, je štandardné, že časom sa plat v zamestnaní zvyšuje. To isté sa týka aj primátora. Nehovoriť o tom, že toto mesto stále tu znie, že je mesto, ktoré má veľmi dobré výsledky. Len pre vašu informáciu, zadlženosť mesta je nejakých 32% cirka k dnešnému dňu, čo je ani nie polovica z možného dovoleného. Takisto tu odznelo dnes pri prerokovaní záverečného účtu, ako sme robili minulý rok, ako budeme robiť tento rok. Zás len pre informáciu, cash flow k dnešnému dňu je nejakých 10 300 000 eur. Takže toto všetko sme pri rokovaní na Mestskej rade zvažovali a navrhli sme zvýšiť základný plat primátora v súlade s paragrafom 4 odstavec 2 zákona o 70%. Čiže určujeme plat primátora od 1.4.2014 vo výške 4469 eur. Pán primátor, skončil som. Ďakujem, otváram rozpravu k materiálu 8.1. Nikto sa nehlási? Nech sa páči, pán poslanec Čavojský. Asi nám niečo nefunguje, lebo sa tu teraz už je, áno, nech sa páči. Pán Čavojský. Otočte si k sebe mikrofón. Pravda, že ja súhlasím so zvýšením platu, lenže technická pripomienka, návrh uznesenia je zle formulovaný, berie na vedomie. Jak začína tá veta, áno, a tretí riadok, ktorý je súčinom priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v hospodárstve SR, áno, vyčíslené na základe údajov ČSÚ a tak ďalej, za predchádzajúci kalendárny rok, to je tých 824 eur a 3,19 pomnočka násobku priemernej mesačnej mzdy v hospodárstve SR za predchádzajúci rok. Keď sme to dali matematicky, tak to by bolo 824 krát 3,19 krát 824. Ja by som tam navrhoval zákonný plat primátora, čo je v dôvodovej správe, jak to pán Bystrík čítal. Základný plat primátora bol ustanovený a tak ďalej, sa vypočíta ako 3,19 násobok priemernej mesačnej mzdy v hospodárstve SR za predchádzajúci rok na základe údajov a tak ďalej. To je dobre. Toto by som tam dal, lebo toto je zlé. Sa na tom pozrite, aj dokonca pani Tibenská mi dala za pravdu, kontrolórka teraz hlavná, takže ja iba toľko, tak sa rozhodnú. Priznám sa, že toto uznesenie som nejak špeciálne nečítal. Čiže to správne by malo byť ako? Nech sa páči, pán Zurianin. Dovolte mi ako spracovateľovi materiálu vysvetliť tento text. Okrem toho, že v rovnakej podobe už tie uznesenia schvaľujeme pár rokov dozadu, tak nechcem povedať, že zvykové právo je vždy sa môže nájsť nejaký nedostatok, ale treba povedať, že beriete na vedomie, že základným platom primátora je suma vychádzajúca 3,19 násobok krát tá priemerná mzda v národnom hospodárstve. To beriete na vedomie. A v B-čkovej časti, respektíve v druhej časti uznesenia, ten plat zvyšujete až do výšky 70%. Nevidím tam žiadny problém v tomto texte. Neviem, v čom by tam mal byť problém. Civilizácie tej veci. Dobre, hlási sa pani poslankyňa Tibenská, nech sa páči. Ja si myslím, že to stačí, keď to upravíme takto, lebo naozaj je to logicky nesprávne.
ktorý je súčinom priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v hospodárskej SR, tak ako je to, a čísla 3,19. A čísla 3,19, lebo je to súčeň dvoch veličín. Priemerka a číslo 3,19. Áno. A tam za to bodku, áno? Áno. Áno. Teraz som to pochopil, že v čom bol ten problém. Ospravedlňujem sa, máte pravdu. Je to 3,19 násobok, prepáčte. Lebo to by muselo byť v talianských lírach, keby to bolo. Dobre. Ďalej do rozpravy, kto sa hlási? Nikto. Končím rozpravu. Prosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhu uznesenia k materiálu 8.1. Uznesenie 770 k určeniu platu primátora Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé berie na vedomie základný plat primátora mesta Trnava. Prečítam len to, čo je dôležité, ktorý je súčinom priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v hospodárstve Slovenskej republiky vyčíslené na základe údajov štatistického úradu za predchádzajúci kalendárny rok a čísla 3,19 v súlade s paragrafom 4 odsek 1 tohto zákona. Po druhé, zvyšuje základný plat primátora v súlade s paragrafom 4 odsekta zákona o 70%. Po tretie, určuje plat primátora od 1.4.2014 vo výške 4469 eur. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím čas. Hlasujte. 27 za, nikto proti, nikto sa nezdržal, hlasovali všetci prítomní. Ďakujem. Materiál 8.1. 8.2. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, hostia, predkladám návrh na zmenu organizačného poriadku. Je to vlastne upresnenie v dvoch veciach. Otázka poslaneckých klubov, ich zloženia, takže je tu návrh paragraf článku 7 odstavci 6 zmeniť ten text politické kluby na poslanecké kluby. Potom sú tam vypustené tie dve vety v tom odstavci a v tom ďalšom časti v novom odseku sa doplňajú. Druhá zmena je tá, že všeobecne je otázka schvaľovania alebo rozhodovania zastupiteľstva kvalifikovanou väčšinou, to znamená trojpätinovou. V prípade, ak hlasuje o majetkových, tak je to trojpätinová väčšina všetkých poslancov. U tých ostatných hlasovaní je to trojpätinová väčšina prítomných. Mestská rada prerokovala tento návrh materiálu, odporúčila do zastupiteľstva. Ďakujem. Otváram rozpravu k materiálu 8.2. Nikto sa nehlási. Pardon, pán poslanec Lančarič, nech sa páči. Ja mám v rukách organizačný a rokovací poriadok mesta z roku 2013 a tam v podstate v tom článku 7 ako je napísané, že doplňa sa nový odsek 7 zmení, ale tu už odsek 7 existuje. A čo potom? Čo s týmto? Je to zle potom očíslované. Alebo aj doplňa sa nový odsek 8 zmení, ale tu už sú odseky. Až po odsek 11. Dobre. Takže to by sa malo celé inak prečíslovať a doriešiť, že čo s tými odsekmi, ktoré sú tu úplne v inom znení. Pán Zurianin, nech sa páči. Pán poslanec, v dôvodovej správe v bode 4 posledná veta znie: nasledujúce odseky sa prečíslujú. Čiže tie odseky ostávajú? Čo sú? V článku 7 odsek 6 sa mení text politické kluby na poslanecké kluby. Z odseku 6 sa vypúšťajú posledné dve vety. Tie budú použité v novom odseku 8. Doplňa sa nový odsek 7, to znamená, keď sa doplňa nový odsek, starý odsek 7 nejako sa s ním hýbe.
Čiže keď je vysvetlené, že doplňa sa nový odsek 7, tak nový odsek 7 bude mať nové znenie. Takisto je napísané, že doplňa sa nový odsek 8, čiže rovnako odsek 8 bude mať nové znenie a nasledujúce odseky sa prečíslujú. Odseky sa nerušia, oni zostávajú 7, len sa mení text odseku 7 a odseku 8, takže ten pôvodný vypadáva a pokračuje a potom, keď sa doplňa nový odsek 8, tak vlastne Ale to stále hovoríme iba o tom článku 7, hej? Čiže číslovanie ostatných článkov zostáva nedotknuté. Ja by som povedal, že rozumiem pánovi poslancovi Lančaričovi, možno, že povedzte mi, pán poslanec, že vám vadí to, že nasledujúce odseky, možno, že tam by malo znieť doterajšie odseky, Ostávajú zachované, nie, doterajšie odseky a vymenovanie, ktoré sa premenovávajú tými vyššími číslami. Áno, sa prečíslujú. Tak, áno. Tak. Čiže v tomto zmysle. Áno. Tak, dobre? Ďakujem, no. Tak. Ďakujem. Ďalej do rozpravy, kto sa hlasí? Nikto? Porozumeli sme si, čiže teraz prosím návrhovú komisiu o návrhu uznesenia. Uznesenie 771 k návrhu na zmenu organizačného a rokovacieho poriadku Mestského zastupiteľstva mesta Trnava. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní. Poprvé, schvaľuje zmenu organizačného a rokovacieho poriadku Mestského zastupiteľstva mesta Trnava podľa predloženého návrhu. Po druhé, ukladá Mestskému úradu Trnave spracovať usmernenie organizačného a rokovacieho poriadku Mestského zastupiteľstva mesta Trnava. Termín do 30.4.2014. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím, čas. Hlasujte. (26 za, nikto proti, nikto sa nedržal, dvaja nehlasovali. Materiál 8.3, spravodajcom pán poslanec Bošnák, nech sa páči. Pán primátor, predkladám materiál 8.3, ktorý je prerokovanie podnetu na začiatie konania o návrhu veci ochrany verejného záujmu a zamedzenia rozpore záujmov. Na 17.3. a potom 13.3. boli doručené na Mestský úrad dva podnety od pána poslanca Národnej rady Viskupiča vo veci začatia konania vo veci ochrany verejného záujmu a zamedzenia rozporu záujmu voči poslancovi Mestského zastupiteľstva doktorovi Petrovi Náhlikovi PhD pre údajné porušenie článku 4 odseku 2 písmena A a článku 6 ústavného zákona 357 z roku 2004 zbierky zákonu o ochrane verejného poriadku. Tak ako máte v dôvodovej správe, bola tam teda taká prezentácia toho, že pán poslanec pri hlasovaní o predaji pozemku pre spoločnosti Petroleum údajne porušil tento ústavný zákon. K tomuto spracoval odbor právny a majetkový stanovisko, ktoré takisto tu máte citované jednotlivé paragrafy, ktoré sa tohoto problému v tom ústavnom zákone dotýkajú. A v podstate také najdôležitejšie je to, že v článku 6 odsek 1 citovaného zákona citujem verejný funkcionár, ktorý sa zúčastní na rokovaní orgánu o veci, na ktorej má osobný záujem, je povinný oznámiť svoj osobný záujem o vec predtým, ako na rokovaní vystúpi. To je presná citácia zákona. Blízkymi príbuznými sú tak, ako sú tu uvedení. Tu treba si jedine doplniť to, že pani Daniela Náhliková je matka pána poslanca Náhlika. Ďalej, tento materiál v zmysle zákona bol prerokovaný v komisii na ochranu verejného záujmu pri výkone verejných funkcií.
A vlastne na základe týchto skutočností, ktoré boli uvedené vo vyjadrení, vlastne komisia hlasovaním na základe preskúmania, že neboli zistené také skutočnosti, ktoré by poukazovali na porušenie predmetných ustanovení, pánom poslancom doktorom Petrom Náhlikom a toto stanovisko komisia schválila hlasovaním, pričom 7 bolo za, nikto nebol proti a 1 sa zdržal. Teda tak, ako ukladá zákon pre rokovanie týchto vecí. V zmysle zákona je ten podnet potrebné potom predložiť na zastupiteľstvo, ktoré definitívne rozhoduje. Bolo dané ešte podnet pre právnickú kanceláriu mimo mesta, aby pracovala stanovisko na základe toho priebehu. V rámci toho stanoviska touto právnou kanceláriou budem citovať len ten záver. S poukazom na vyššie uvedené zastávame názor, že poslanec mestského zastupiteľstva dr. Peter Náhlik PhD neporušil žiadne ustanovenie zákona o ochrane verejného záujmu, keď plnil úlohy vyplývajúce z jeho funkcie a výlučné súlade s platnými právnymi predpismi, a preto považujeme podnet magistra Jozefa Vyskupiča za nedôvodný. Mestská rada v podstate jediné to, čo sme spomínali, že doplniť do tej dôvodovej správy ten vzťah pani Daniele Náhlikovej, poručila na zastupiteľstvo. Ďakujem. Otváram rozpravu k materiálu 8.3. Nech sa páči, pán poslanec Vyskupič. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, ja by som si dovolil len jednu žiadosť voči všetkým poslancom. Chcel by som požiadať vás, pani poslankyne, aj pani poslanci, aby ste v budúcnosti vždy oznámili svoj osobný záujem na danej prerokovávanej veci, ak sa vás to teda týka. Myslím si, že to je čestné aj voči všetkým kolegom, ktorí o danej veci rokujú, a myslím, že to je čestné aj voči občanom. Nehovorím tým, že by v tomto prípade bol nejaký zlý úmysel alebo niečo, lebo viem, že napríklad aj Peter, aj už kolegyne niektoré to spomenuli v iných prípadoch, to mohlo byť o nejaké pozabudnutie alebo niečo, ale myslím, že by to bolo naozaj čestné voči všetkým. Ďakujem. Ďakujem. Ďalej, kto sa do rozpravy hlási? Nikto sa nehlási. Končím rozpravu. Prosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Uznesenie 772 k prerokovaniu podnetu na začatie konania o návrhu vo veci ochrany verejného záujmu a zamedzenia rozporu záujmov. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní. Po prvé, berie na vedomie preskúmanie podnetu na začatie konania. Po druhé, schvaľuje záver Komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone verejných funkcií, podľa ktorého neboli zistené také skutočnosti, ktoré by poukazovali na porušenie ustanovení ústavného zákona číslo 357 neskôrších predpisov poslancom Mestského zastupiteľstva doktorom Petrom Náhlikom PhD. Po tretie, ukladá Mestskému úradu v Trnave oboznámiť podávateľa podnetu poslanca Národnej rady Slovenskej republiky magistra Jozefa Vyskupiča o vybavení podnetu a o prijatom uznesení Mestského zastupiteľstva. Termín do 20 dní od schválenia uznesenia. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím, čas. Hlasujte, prosím. 25 za, nikto proti, 2 sa zdržali, 1 nehlasoval. Ďakujem. Materiál 9.1. Pán poslanec Žitňanský. Materiál 9.1. Návrh na výnimky z nakladania s nájomnými bytmi. Mám tu teda 2 prípady. Prvý prípad náš mestský poslanec Henrik Danáš, policajt Henrik Danáš, ale môže byť teraz, keď pôjde do volieb, potom by nemal byť policajt. Hej. Vykonáva túto službu asi v našom najťažšom okrsku dlhodobo na Koburgovej a
Chcel by som zdôrazniť, že všetky také veľmi problematické veci riešil s osobným nasadením a príkladne a vždy nám bol ako mestu nápomocný. Má takú situáciu, že obýval byt na Tajovského 21. Tu sú práve tie byty, o ktorých som hovoril v predchádzajúcom, že sú v určitom režime štátnom, ktorý kontroluje, koľko máte mesačný zárobok, aby to bolo vždy v tej kategórii. A jemu sa stalo, že prekročil 3,5 násobok životného minima, tak sme mu nemohli obnoviť, predĺžiť nájomnú zmluvu a musel sa jednoducho vysťahovať a vodiť niekde do podnájmu. Následne jeho partnerka ochorela na onkologickú chorobu a má veľmi ťažkú životnú situáciu a povedali sme si, že poprosil mesto o pomoc. Tak sme si povedali, že aj vzhľadom na tie zásluhy, na tie jeho postoje, mesto by malo byť veľkorysé a teda uznanlivé. A riešenie je také, že by sme mu pridelili na dobu určitú 10 rokov byt na ulici Andreja Kubinu 33, trojizbový na 4. podlaží, čo si myslím, že je elegantné riešenie a poprosím vás o schválenie tohoto. Druhý prípad sa týka tiež veľmi dlhodobý. Janka Horvátová bytom na Hlinách 10. Najprv, čo tu nie je napísané. Do tohoto bytu išla v veľmi zložitej životnej situácii, keď všetky svoje úspory dala do bytu, o ktorý ju pripravili. Bol to trestný čin podvodu. Došla o všetky peniaze, nemala kde bývať. My sme jej pomáhali riešiť mesto životnú situáciu a ona medzi tým si našla podnájom na Hlinách 10. Ten byt vtedy patril doktorke Mešencovej. Po čase doktorka Mešencová rozviazala, teda dala výpoveď z nájmu a táto pani tam bola v podnájme s tým, že odvtedy prichádzali platby, síce stále to bolo evidované ako na doktorku Mešencovú, ale to bola pani Horvátová, ktorá vždycky na tých platbách bolo napísané, že je to od nej. Toto aj chybou mesta, kde neprišlo k legalizácii tohto stavu. To trvalo veľmi dlhé obdobie a keď sa na to prišlo, teraz, že vlastne je tam neoprávnená, pritom všetko si vždy svedomite plnila, tak my keď, aspoň na bytovej komisii, takú zásadu máme, že keď je byť s takouto históriou nejasnou, zlou, tak radšej sme našli nejaký byt v inej lokalite mesta, konkrétne na ulici Generála Goliána 2, kde by sme pani Janke Horvátovej dali trojizbový byt na dobu určitú na 3 roky a tento byt s takouto históriou pôjde normálne do predaja verejnou súťažou. Tak, takýto je návrh tohto materiálu na 2 výnimky z nakladania s majetkom mesta. Mestská rada bez pripomienok. Ďakujem. Ďakujem. Otváram rozpravu k materiálu 9.1. Nikto sa nehlasí. Končím rozpravu. Prosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Uznesenie 770 návrhu na výnimky z nakladania s nájomnými bytmi v Trnave. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaniu. Poprvé, schvaľuje výnimky z nakladania s nájomnými bytmi v meste Trnava po A. Henrikovi Danášovi na byt, ktorý sa nachádza na ulici Andreja Kubinu 33 na dobu určitú na 10 rokov. Po B. Janke Horvátovej na byt, ktorý sa nachádza na ulici Generála Goliána číslo 2 na dobu určitú 3 roky. Po druhé, ukladá Mestskému úradu v Trnave pripraviť súhlas na uzatvorenie nájomnej zmluvy na nájom bytu a predložiť ho primátorovi mesta na termín do 31.5.2014.
Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím čas. Hlasujte, prosím. Za, nikto proti, nikto sa nezdržal. Ďakujem. Materiál 10.1 dotácie pani poslankyňa Tibenská. Vážené kolegyne, kolegovia, dovolte mi predložiť návrh na poskytnutie finančných dotácií na rok 2014 rozpočtu mesta Trnava. V zmysle VZDNK číslo 423 bola vyhlásená súťaž o získanie dotácií. Termín uzavierky súťaže bol stanovený na 17. februára 2014. V tomto roku bolo na Mestský úrad doručených spolu 235 projektov v celkovej požadovanej sume 478 110 eur. V rámci rozpočtu na rok 2014 vyčlenilo mesta Trnava na poskytovanie dotácií finančnú čiastku 126 640 eur. Súčasťou tejto čiastky je aj suma 40 000 schválená v programe číslo 18, v rámci ktorej je k dnešnému dňu k dispozícii 38 000 eur, nakoľko Mestská rada na zasadnutí vo februári schválila poskytnúť dotáciu vo výške 2000 eur pre klub tanečného športu Tyrnavia z programu číslo 18. V predkladanom materiáli, ktorý sme dostali spolu so spravodajcom, sú vlastne dve tabulky. Prvá tabulka sú dotácie, ktoré schvaľuje Mestské zastupiteľstvo a prekračujú teda výšku 3000 eur. A ďalej máme aj prílohu číslo 2, kde je program číslo 18 dotácie tohto roku. Vlastne, keď si zoberieme tie žiadosti o dotácie, ktoré sú potrebné schváliť dnešným mestským zastupiteľstvom. Idú tam o žiadateľov futbalový klub Lokomotíva, pre ktorý je navrhnutá čiastka 4 000 na dve žiadosti. Judo klub AŠK Slavia. Jaj, ale to mám tu, pardon. Tú tabulku som zobrala do ruky. Tak, áno. Judo klub Slavia, áno, ja som zobrala tú predchádzajúcu. Judo klub Slavia vo výške 4 000 eur, hokejový klub Trnava dve žiadosti spolu vo výške 5 000 eur, klub tanečného športu Tyrnavia dve žiadosti spolu vo výške 5 000 eur, záujmové združenie Rodina takisto dve žiadosti spolu vo výške 9300 eur, futbalový klub Spartak jedna žiadosť vo výške 6000 eur, SK Trnava Panthers dve žiadosti spolu vo výške 4000 eur a Centrum bojových športov Trnava Kickbox 5000 eur. Celkovo tieto sumy, ktoré máme dneska schváliť, predstavujú výšku 38 300 eur. Týmto návrhom na poskytnutie finančných dotácií sa zaoberala aj Mestská rada. Mestská rada vlastne navrhla tieto sumy tak, ako som vám ich teraz predložila. Rokovať teda a hlasovať budeme o tejto čiastke a pre informáciu teda tam potom máte už aj tú spomenutú druhú tabuľku, kde sú aj také žiadosti, ktoré boli spolu do výšky 3000 eur a ich schválenie prináležalo vlastne Mestskej rade. Ďakujem. Otváram rozpravu k materiálu 10.1. Prosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhu uznesenia v zmysle návrhu Mestskej rady. Nech sa páči. Uznesenie číslo 774 k návrhu na poskytnutie finančných dotácií na rok 2014 rozpočtu mesta Trnava. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava poprvé schvaľuje poskytnutie finančných dotácií na rok 2014 rozpočtu mesta Trnava pre žiadateľov uvedených v tabuľke vo výške 38 400 eur. Po druhé, ukladá Mestskému úradu Trnavy prípravy zmluvy o poskytnutí finančných dotácií v zmysle VZDN 423, ktorým sa určuje metodika poskytovania dotácií do rozpočtu mesta Trnava na podpísaní materiálu mesta Trnava. Termín 15.5.2014. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu. Prosím, čas. Hlasujte, prosím. (26 za, 1 proti, nikto sa nezdržal).
Schválili sme uznesenie. Materiál 11.1. Spravodajcom pán poslanec Rozložník. Nech sa páči. Vážený pán primátor, vážený prítomný, materiál 11.1, zriadenie súkromnej materskej školy, úzelná škôlka na Maťkovičovej ulici. V dôvodovej správe máte podrobne popísané, nakoľko aj tento rok sa nepodarilo zapísať a prijať všetky deti do materských škôl, je to len vítaná záležitosť. Keď si to zoberieme z matematického hľadiska, nemusíme 100% dať na tieto deti v materskej škole, ale len 88%. Ale nehovorím, že je to úspora pre školu, ale je to vítaná alternatíva. Takto zaujalo svoje stanovisko aj poradné kolégium, čo sa týka Komisie školstva a vzdelávania pri mestskom zastupiteľstve, ktoré súhlasí s týmto materiálom. Takisto Mestská školská rada. Mestská rada prerokovala tento materiál bez pripomienok, odporúčam prijať v alternatíve 1, čiže súhlasiť. Ďakujem. Otváram rozpravu k materiálu 11.1. Nikto sa nehlasí, končím rozpravu. Prosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia v alternatíve 1. Uznesenie číslo 775 k zriadeniu súkromnej materskej školy úzelná škôlka Markovičova 4 Trnava. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé súhlasí, aby spoločnosť Invention Care zriadila súkromnú materskú školu úzelná materská škôlka Markovičova 40, termín 1.9.2015. Po druhé ukladá Mestskému úradu v Trnave oznámiť žiadateľov súhlasu stanovisko mesta Trnava k riadeniu súkromnej škôlky, termín do 5.5.2014. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím, čas. Hlasujte, prosím. Hlasí to musí. ...21 za, nikto proti, nikto sa nezdržal, 4 nehlasovali. Materiál 12.1. Správa o činnosti Mestskej polície mesta Trnava za uplynulý rok. Tak ako každý rok, aj tento rok Mestská polícia predkladá svoju správu o činnosti za kalendárny rok 2013. Celá správa je rozčlenená do 4 takých kapitol. V prvej sa dočítate všeobecné informácie, to znamená napríklad, že koľko služobných zbraní má Mestská polícia, ani raz nie nebolo vystrelené, ale je to určite myslené, takže pri priamom zásahu. Ďalej sú tam rôzne priestupky, tretia kategória. Potom je tam 4. kategória, kde sú v grafoch a diagramoch znázornené jednotlivé priestupky a v podstate štatisticky zachytené. Keďže kvôli psychohygiene už by sme mali pomaly končiť, tak každý, kto má záujem aj z obyvateľov mesta alebo iných, prečítať si celú tú správu na webovej stránke mesta, kde je zverejnená. Mestská rada prerokovala bez pripomienok. Odporúčam schváliť a zobrať na vedomie. Ďakujem. Otváram rozpravu k materiálu 12.1. Nech sa páči. Kto sa nehlási, končím rozpravu. Prosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Uznesenie číslo 776 k správe o činnosti Mestskej polície mesta Trnava za obdobie od 1.1.2013 do 31.12.2013. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní berie na vedomie správu o činnosti Mestskej polície mesta Trnava za obdobie od 1.1.13 do 31.12.2013. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím, čas. Hlasujte, prosím. Za, nikto proti, nikto sa nezdržal, 2 nehlasovali. 12.2. 12.2. Štatistický prehľad kriminality, verejného poriadku a dopravnej nehodovosti, takisto za uplynulý kalendárny rok, ktorý spracoval
major magister Peter Brunský, riaditeľ obvodného oddelenia policajného zboru, ktorého tu srdečne vítam, čiže keď budú nejaké otázky, môže kľudne zodpovedať. Takisto ako každý rok je táto správa predkladaná aj s tabulkami. Veľa vecí sa nemení, napríklad piatok, sobota, najkritickejšie dni, čo sa týka páchania rôznych trestných činov. Treba povedať, že katastrálny obvod Trnavy plus Biely Kostol je tu štatisticky zachytený. Takisto máme v tabulkách prehľadne zachytené, aké trestné činy, priestupky, kto ich pácha, v akej nočnej či dennej dobe. A takisto je materiál na webovej stránke mesta. Mestská rada prerokovala, odporúčam uznesenie schváliť. Ďakujem, otváram rozpravu k materiálu 12.2. Nikto sa nehlasí. Potrebujem povedať niekoľko slov v tejto súvislosti pri tomto materiáli. Chcem vyzdvihnúť veľmi dobrú spoluprácu mesta Trnava, mestskej polície a štátnej polície pri riešení problémov počas celého roka. Nebudem tu vymenovať všetky. Už o tom viete, že bezpečnostná porada býva vždy pravidelne v pondelok ráno, kde riešime, kde sa primátor a jeho zástupca dozvedia taký prehľad tých udalostí, ktoré spadajú do kompetencie týchto polícií za uplynulý týždeň, a hovorili sme si aj o tom, čo čaká Trnavu, alebo o čom vieme najbližší týždeň. Tá spolupráca je veľmi dobrá, riešili sme mnohé aj zložité situácie, aj nedávno. A tu vám chcem povedať, že zákon je tak stavaný, že ak niekto ohlási, že bude mať verejné zhromaždenie niekde v Trnave, mesto nemá možnosť zakázať toto zhromaždenie, ak sú splnené zákonné predpoklady. Tak sme to riešili aj, myslím, 2 týždne dozadu, keď tu bol ohlásený také zhromaždenie, ktoré pobúrilo veľa iných občanov, kde zakázať sme nemohli, sme niečo odporučili, kde samozrejme som zvolal poradu s štátnou a mestskou políciou, kde sa veci riešili. Zakázať sa to nemohlo, ale v podstate to, s čím bola to zhromaždenie plánované, nevyšlo tak, ako si možno organizátori predstavovali, aj vďaka veľmi, dovolím si povedať, premyslenému zásahu najmä štátnej polície. Ale hovorím, to nie je len o tomto, je to spolupráca počas celého roka, ktorú potreboval som pred vami vyzdvihnúť. Pán poslanec Čavojský, nech sa páči. Vážený pán primátor, ja takisto súhlasím s tým, že práca mestskej polície je na dobrej úrovni, o čom sa denne presvedčujem. Mám interpelácie na pána náčelníka Kevešiho, čo teda dlhodobo sa to nerealizovalo. Takto, pán Čavojský, ak interpelácie, tak bude... Nie, ale netreba. Čiže máte takú poznámku. Áno, poznámku iba. No, máme tam problém, my sme na obchodné centrum dali zákazové značky, zákaz pochopiteľne vstupu všetkých motorových vozidiel s výnimkou obsluhy. A máme tam obrovské problémy, že toto sa porušuje. A hlavne tí majiteľia herní a všelijakí ľudia s drahými autami proste tady chodia. Myslím si, že aj o tomto sme na niektorom našom poslednom stretnutí za posledné 2-3 krát, čo sme boli spolu hovorili. Áno, no však toto není nový problém, a ešte druhý, a už končím. Jedná sa o vyberačov kontajnerov. Tu sa hovorí, že teda není možné s nimi, ale my sa s tým poriadkom nejak o stupeň vyššie nedostaneme, pretože skutočne, ja viem, že nemajú peniaze, ale nemôžu to robiť do nekonečna, že nám budú vyhadzovať a nikto nedostane pokutu. Alebo teda dostanú pokutu až tí, keď... No, takže tak, volákov by sme mali s tým volať, čo robiť. Ja ináč hovorím s mestskou políciou, pomaly každý deň telefonujem a
riešime to, lenže aké zásadné riešenie. Rozumiem vám a vidíme to na všetkých sídliskách. Iste uznáte všetci, že nemôže byť ten policajt alebo policajná hliadka pri každom kontajnere, ale tu by občania pomohli, ak proste zbadajú niečo takéto, že tam robia ten neporiadok, jednoducho zavolať, aby tá hliadka mohla zasiahnuť a ak zavoláte, zasiahne, určite tú nápravu zjedná. Súhlasím. Ďakujem. Kto sa ešte hlási do rozpravy? Nikto. Ďakujem. Končím rozpravu. Prosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia k materiálu 12.2. Uznesenie číslo 777 k štatistickému prehľadu kriminality verejného poriadku a dopravnej nehodovosti za obdobie od 1.1.2013 do 31.12.2013. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava prerokovanie. Berie na vedomie štatistický prehľad kriminality verejného poriadku a dopravnej nehodovosti v služobnom obvodného oddelenia policajného zboru Trnava za obdobie od 1.1.2013 do 31.12.2013. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím, čas. Hlasujte, prosím. Za, nikto proti, nikto sa nezdržal, traja nehlasovali. Materiál 13.1, spravodajcom Mestskej rady pán poslanec Hamálek. Materiál 13.1, správa o plnení programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta Trnavy za obdobie roku 2007 až 2013 s výhľadom do roku 2020 za rok 2013. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava uznesením číslo 886 zo dňa 5.9.2006 schválilo program hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta Trnavy na obdobie rokov 2007 až 2013 s výhľadom do roku 2020. Schválením predmetného dokumentu bolo určené smerovanie rozvoja Trnavy na najbližšie roky, a to hlavne v 4 prioritných oblastiach: ľudské zdroje a podnikateľské prostredie, doprava a technická infraštruktúra, mestské životné prostredie a podmienky pre voľnočasové aktivity a verejné služby ako občan ako predpoklad kvality života. 4 prioritné oblasti majú 16 zámerov a 50 cieľov, ktorých splnenie je predpokladom pre trvalo udržateľný rozvoj mesta. Cieľom informatívnej správy je predložiť poslaneckému zboru prehľad najdôležitejších aktivít v rámci plnenia PHSR za roky 2013. Za zmienku ešte stojí, že v oblasti neinvestičných aktivít boli splnené všetky úlohy vyplývajúce zo schváleného dokumentu, ale v oblasti investičnej bolo mesto nútené prispôsobiť plnenie obmedzeným možnostiam rozpočtu. Nechcem povedať, že konkrétne až všeobecnou hospodárskou krízou, ale hlavne ide o dodržiavanie memoranda na základe uznesenia vlády pre splnenie deficitu štátneho rozpočtu v oblasti dlhovej brzdy. Takže tam sme troška boli nútení obmedziť do rozpočet a nezapojiť možné peniaze do výdavkovej časti rozpočtu. Keďže sa správa uvádza ako správa za rok 2013, ešte by som chcel doplniť, že v jednotlivých prioritných oblastiach sú pre porovnanie uvádzané aj roky 2011, 2012 a 2013. Všetko máte v prehľadných tabuľkách, takže myslím, že to je všetko na primátor. Ďakujem. Otváram rozpravu k materiálu 13.1. Nikto sa nehlási. Končím rozpravu. Prosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhu uznesenia k tomuto materiálu. Uznesenie číslo 778 správe o plnení programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta Trnavy na obdobie rokov 2007 až 2013 s výhľadom do roku 2020 za rok 2013. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnavy po prerokovaní poprvé berie na vedomie správu o plnení PHSR mesta Trnavy na obdobie rokov 2007-2013 výhľadom do roku 2020 za rok 2013. Po druhé, ukladá Mestskému úradu v Trnave pokračovať v plnení zámerov a cieľov schválených v rámci programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta Trnavy na obdobie rokov 2007 až 2013 výhľadom do roku 2020 termín v zmysle schváleného rozpočtu. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím, čas. Hlasujte, prosím. 18 za,
Nikto proti, nikto sa nezdržal, 5 nehlasovalo. Materiál 14.1. Poslankyňa Kráľovičová je spravodajkyňou Mestskej rady, nech sa páči. Vážený pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia, vážení prítomní, materiál 14.1 je organizačné zabezpečenie Dní zdravia 2014. 19. ročník Dní zdravia 2014 sa uskutoční dňom 19. a 21. júna 2014. Je to štvrtok až sobota. Toto tradičné podujatie je určené širokej verejnosti, je zamerané na zdravotnícku osvetu, prevenciu, propagáciu zdravého spôsobu života a aktívne trávenie voľného času. Taktiež tradičné v priestoroch hradnice sa uskutočnia preventívne vyšetrenia, odbery vzoriek vody, zeleniny a poradenské služby realizované regionálnym úradom verejného zdravotníctva v Trnave. V základnej umeleckej škole na Štefánikovej ulici budú poskytované bezplatné masáže študentmi strednej zdravotníckej školy v Trnave. Tiež v uliciach mesta bude prebiehať meranie tlaku krvi pred budovou divadla. Je plánované spolupráci s občianskym združením cyklisti 19. júna, čiže vo štvrtok, provizorné detské dopravné ihrisko určené pre deti materských a základných škôl. V sobotu 21. júna sa pripravuje inline maratón v uliciach mesta v spolupráci s Peugeot Citroën Slovakia. Na Trojičinom námestí sa budú sústreďovať predajno-prezentačné a kultúrno-spoločenské podujatia a aktivity v rámci programu Dní zdravia Dvor nádeje. Tento materiál bol tiež prerokovaný riadiacím výborom zdravého mesta a protidrogovej prevencie 28. marca. Tento riadiaci výbor ho odporúčil na schválenie mestskému zastupiteľstvu. V priloženej časti materiálu je uvedený aj návrh zloženia organizačného štábu Dní zdravia 2014. V 16 bodoch je rozpísané organizačné zabezpečenie. Ďalej je diferencovaná výška nájmu za prenájom plochy, pozemku, predajného zariadenia podľa druhu ponúkaného tovaru a miesta predaja, ako aj návrh finančného rozpočtu Dní zdravia 2014. Rozpočet je vyrovnaný v zdrojoch a výdavkoch, predstavuje sumu 9700 eur. Taktiež Mestská rada sa zaoberala uvedením materiálu na svojom zasadnutí a odporúčila tento materiál na schválenie mestskému zastupiteľstvu bez pripomienok. Ďakujem. Otváram rozpravu k materiálu 14.1. Nikto sa nehlási, končím rozpravu. Prosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Uznesenie číslo 779 k organizačnému zabezpečeniu Dní zdravia 2014. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé schvaľuje POA organizačné zabezpečenie Dní zdravia 2014, po B organizačný štáb Dní zdravia 2014, po druhé ukladá Mestskému úradu v Trnave predložiť na rokovaní Mestského zastupiteľstva správu o priebehu a konečnom zúčtovaní Dní zdravia 2014, termín september 2014. Áno, prosím čas. Ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Čas, prosím. Hlasujte. Všetkých 25 prítomných za. Ďakujem. Materiál 15.1. Spravodajcom je pani poslankyňa Zadková. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, materiál 15.1 organizačné zabezpečenie tradičného trnavského jarmoku 2014. Je to už tradičný materiál. Materiál obsahuje organizáciu celého jarmoku, ktorý sa uskutoční 11. a 14. septembra s vymezením lokality, organizačným zabezpečením, personálnym. Taktiež je v prílohe v tabulkovej časti aj rozpočet príjmov a výdavkov aj s porovnaním so skutočnosťou z roku 2013.
12. Materiál bol prerokovaný na Mestskej rade. Mestská rada hlasovaním odporúčila materiál na rokovanie Mestského zastupiteľstva so spresnením termínu v návrhu uznesenia v bode 2 ukladá v písmene C termín do 31. mája 2014. Ďakujem. Ďakujem. Otváram rozpravu k materiálu 15.1. Nikto sa nehlási. Končím rozpravu. Prosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Uznesenie číslo 780 k organizačnému zabezpečeniu tradičného trnavského jarmoku 2014. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní. Poprvé, schvaľuje organizačné zabezpečenie, všeobecné zásady, platby a určenie nájomného, rozpočet TTJ, riaditeľa organizačnej skupiny TTJ. Po druhé, ukladá riaditeľovi organizačnej skupiny TTJ POA zabezpečiť organizovanie tradičného trnavského jarmoku 2014 v zmysle schváleného organizačného zabezpečenia príslušných BZN. Termín počas TTJ 2014. Po B, predložiť správu o priebehu a konečnom zúčtovaní TTJ 2014 na rokovanie mestského zastupiteľstva. Termín február 2015. Po C, menovať do organizačnej skupiny TTJ 2014 členov do zamestnancov mesta Trnava a poslancov mestského zastupiteľstva, termín do 31.5.2014. 2.2. Útvaru hlavného kontrolóra mesta Trnava vykonať kontrolu zúčtovania TTJ 2014, termín priebežne do predloženia správy na mestské zastupiteľstvo február 2015. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím čas. Hlasujte, prosím. 26 za všetkých prítomných. Materiál 16.1. Pán poslanec Náhlik je spravodajcom Mestskej rady, nech sa páči. Ďakujem, pán primátor, kolegyne, kolegovia. Mestskému úradu v Trnave bola doručená petícia na riešenie dopravnej situácie na ulici Františkanská v Trnave, ktorá tvorí prílohu číslo 1. Petíciu svojím podpisom podporilo 40 osôb, viac ako polovica nie sú občania Trnavy. Podpísané osoby žiadajú Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava o prerokovanie nasledovných požiadaviek, a to troch. Po prvé, možnosti vydania rezidenčných parkovacích kariet pre zamestnancov obchodných prevádzok na ulici Františkanská v Trnave. Po druhé, riešenie zrozumiteľného a jednoznačného vyznačenia parkovacích miest na ulici Františkanskej, a po tretie, využitie ulice Františkanskej v Trnave ako obytno-obchodnej zóny s vytvorením podmienok pre parkovanie zákazníkov, ako aj zamestnancov obchodných prevádzok alebo obytnej zóny so súčasným stavom parkovacích miest. Mestský úrad v Trnave k jednotlivým bodom petície vydáva nasledovné stanovisko k bodu 1. Pre zakúpenie rezidenčných parkovacích kariet zamestnanci obchodných prevádzok nespĺňajú kritériá, preto nie je možné takéto karty im predať. Môžu si zakúpiť neprenosné parkovacie karty. K bodu 2. Mesto Trnava spracovalo štúdiu pre predmetnú lokalitu s návrhom na zmenu. Po konzultovaní s Krajským pamiatkovým úradom je pripravený návrh spracovaný v súlade so zákonom, ktorý odstráni nezrozumiteľnosť v existujúcom dopravnom označení. A v bode 3 petície. Požiadavka je v rozpore s parkovacou politikou mesta, nakoľko táto je jasne zadefinovaná platným VZDN-kom číslo 400, ktoré neumožňuje uplatňovať rozdielny prístup v rámci jednotného a spravodlivého prístupu k všetkým lokalitám mesta podliehajúcim spoplatneniu. Ďakujem. Stanovisko Mestskej rady, Mestská rada mesta Trnava hlasovaním odporúčila materiál na rokovanie Mestského zastupiteľstva s technickou opravou dátumu v prvom riadku dôvodovej správy na 25.11.2013. Ďakujem. Otváram rozpravu k materiálu 16.1. Nech sa páči. Pán poslanec Hambalek, nech sa páči. Ďakujem. Pán spravodajca, mám otázku. Sa chcem opýtať, to znamená, že sa bude komplexne riešiť celá tá ulica ako v oblasti parkovania? Lebo by som chcel povedať, že skutočne na tej ulici je zmätočné parkovanie, je to vyznačené len tým mozaikovým, barčičkovým spôsobom a je tam dosť veľa aut, ktoré by mali parkovať, takže možno, ak sa to bude riešiť komplexne, tak by som doporučoval preriešiť aj možnosť šikmého stáťa, lebo na jednej strane aj tak zákaz zastavenia po celej dĺžke a potom by, keby šikmé státe vyšlo, že by sa na druhej strane neparkovalo, tak by to určite prinieslo viac parkovacích miest, ako je tam teraz. Všetko, ďakujem.
Súhlasím s tebou, pán poslanec. Ja som predmetnú spracovanú štúdiu nevidel. Súhlasím s tebou v tom, že to parkovanie tam je naozaj zmetočné a chaotické, ale predpokladám, že ak tam bola tá možnosť umiestniť tam šikmé státe, tak predpokladám, že ju využili. Ale spracovali to ľudia, ktorí majú k tomu čo povedať a myslím, že to spracovali dobre. Ďakujem. Pán poslanec Pobiecký, nech sa páči. Ten uvedený materiál, ktorý prezentuje momentálne pán Náhlik, predsa obsahuje na poslednej strane vlastne tú mapku, ktorá rieši možnosť riešenia kolmého parkovania. To znamená, na tej ulici po návrhu pána Hubockého je možné zrealizovať po jednej strane ulice kolmé parkovanie s tým, že tam bude šírka chodníka zachovaná tak, ako je v tom uvedenom materiálu uvedené 1,6 metra a na základe, alebo teda oproti dnešnému stavu sa tam výrazne zvýši počet parkovacích miest. To je všetko, čo chcem povedať. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďalej, kto sa do rozpravy hlási? Ja by som len doplnil, že to, čo si hovoril, vlastne tu máme všeobecne napísané, ukladá Mestskému úradu v tej prvej vyhláške zabezpečiť vyznačenie v súlade a popísané sú legislatívy, ktoré... Dobre, ďalej, kto sa ešte do rozpravy hlási? Nikto, končím rozpravu. Prosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Uznesenie číslo 781 k petícii na riešenie dopravnej situácie na ulici Františkánska v Trnave. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé neschvaľuje možnosť vydania rezidenčných parkovacích kariet pre zamestnancov obchodných prevádzok na ulici Františkánska a využívanie ulice Františkánskej ako obytnej zóny, keďže je to v rozpore s vlastným VZN číslo 400 o dočasnom parkovaní motorových vozidiel na vymedzenom území mesta Trnava. Po druhé, ukladá Mestskému úradu v Trnave zabezpečiť vyznačenie parkovacích miest na ulici Františkánskej v Trnave v súlade s paragrafom 60 odsek 13 zákona číslo 8/2009 a paragrafu 6 odsek 1 až 3 vyhlášky 9/2009. Základ stanovisko Mestského zastupiteľstva osobe určenej pre styk s orgánom verejnej správy, termín priebežný. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím čas. Všetkých 27 prítomných za. Ďakujem. Materiál 17.1, pán viceprimátor Stanko. Informatívna správa o stave projektu zavedenia a rozvoj e-governmentu mesta Trnava v rámci operačného programu informatizácie spoločnosti, v skratke OPIS. Obdržali ste materiál, tá správa je dosť dlhá, ale ja spravím taký výcud. 28.8.2009 bola vyhlásená prvá výzva na operačný program Informatizačná spoločnosť prioritná os 1 elektronické služby krajských miest. Mesto Trnavo sa vtedy zapojilo, žiadalo o 3 127 894,74 eur. Rozhodnutie o schválení tohto projektu bolo zaslané mesto 27.4.2010. Potom však prišlo k výmene vlády v roku 2010 a ministerstvo financií pod novým vedením toto zrušilo dňa 15.6.2011. Po predčasných voľbách v roku 2012 ministerstvo financií opätovne vyhlásilo nové výzvy v rámci operačného programu Informatizácia spoločnosti, opätovná výzva na predkladanie projektov pre samosprávy pod názvom Elektronizácia služieb miest. EMS tam bola vyhlásená 18.4.2013. Mestské zastupiteľstvo 25.6.2013 schválilo podanie žiadosti o nenávratné finančné príspevok v rámci tejto výzvy na účely realizácie projektu Zavedenie a rozvoj e-governmentu mesta Trnava. Žiadosť bola predložená v stanovený termín 21.8.2013. V období od 9.9. do 16.9. bola výzva na firmu, ktorá bude vlastne toto verejné obstarávanie vykonávať. Taktiež boli oslovené 3 subjekty. Spomedzi týchto 2 subjekty splnili podmienky. Bola vybratá firma Vision SRO Trnava, s ktorou bola podpísaná 2.10.2013 mandátna zmluva.
Podľa harmonogramu, ktorý predstavilo ministerstvo, mali byť projekty zmluvne zabezpečené k termínu 31.12.2013. Rozhodnutie o schválení žiadosti o nenávratný finančný príspevok však bolo vydané 4.2.2014. Následne to bolo pripomienkované. 7.3.2014 bolo mesto zaslaná príslušná zmluva na podpis, ktorú primátor podpísal 18.3.2014. V prievodnom liste však upozornilo ministerstvo, že mesto na základe skúsenosti s implementáciou projektu výstavby Mestského priemyselného technologického parku, kedy mu bola uložená korekcia vo výške 2,3 milióna eur, bude v celom procese postupovať až po odsúhlasení jednotlivých krokov v rámci verejného obstarávania úradom pre verejné obstarávanie. 14.3.2014 ministerstvo financií zaslalo mestám zapojený do projektu list, v ktorom sa konštatuje, že je nutné minimalizovať riziko neukončenej implementácie týchto projektov v roku 2015 a následnú hrozbu prepadnutia prostriedkov do štruktúrálnych fondov, preto požaduje uzatvorenie dodávateľských zmluv na hlavné aktivity projektu do 30.6.2014. Viac menej stanovisko mesta, hlavne tá primátora, je o tom, že taktiež aj celý tento priebeh verejného obstarávania aj so zmluvou, ktorá teda by mala výjsť s dodávateľom, budeme požadovať, aby kontroloval úrad pre verejné obstarávanie. Takže ešte predtým, než vlastne bude realizovaná, je to teda ten proces ex ante, s tým, že až potom teda primátor mesta podpíše túto zmluvu ako takú. Podľa časového harmonogramu zohľadňujúceho lehoty vo verejnom obstarávaní a administratívnej kontroly poskytovateľa grantu je predpoklad ukončenia verejného obstarávania a podpisu zmluvy s dodávateľom v mesiaci október 2014. Všetko pán primátor, Mestská rada doporučila na rokovanie bez pripomienok. Ďakujem, otváram rozpravu k materiálu 17.1. Nikto sa nehlási, končím rozpravu. Prosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Uznesenie číslo 782 k informatívnej správe o stave projektu zavedenia a rozvoja e-government mesta Trnava v rámci operačného programu informatizácia spoločnosti. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé berie na vedomie informatívnu správu o stave projektu zavedenia a rozvoja e-government mesta Trnava v rámci operačného programu informatizácia spoločnosti. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím čas. Hlasujte. Všetkých 27 prítomných za. Ďakujem. Tým sme vyčerpali... ja viem, že písomné materiály, ktoré ste dostali domov, čiže... Pardon, prepáčte. 18.1, samozrejme, 18.1, pani poslankyňa Zadková, nech sa páči. Správa o kontrole plnenia uznesení Mestského zastupiteľstva v termíne od 28. januára do 7. apríla 2014. Týmto materiálom bolo vyhodnotenie plnenia jednotlivých uznesení, zároveň meníme text v 11 prípadoch, najmä z dôvodu zmenou vlastníkov adries, po prípade zrejných nezrovnalostí v textoch. Meníme termín, v 9 prípadoch sa predĺžuje termín plnenia uznesení a ruší sa jedno uznesenie číslo 719, a to z podnetu žiadateľa, nakoľko teda dôvod toho riešenia už odpadol, a v prílohe máte každé jedno uznesenie vyhodnotené, ako bolo splnené v textovej časti. Materiál bol prerokovaný na Mestskej rade a Mestská rada doporučila tento materiál na rokovanie bez pozmeňovacích návrhov. Ďakujem. Otváram rozpravu k materiálu 18.1. Nikto sa nehlási, končím rozpravu. Prosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia, samozrejme v takej stručnejšej forme, ako je napísané, a máte ho všetci. Uznesenie číslo 783 k správe o kontrole plnenia uznesení Mestského zastupiteľstva mesta Trnava, ktorý termín plnenia je v intervalu od 28. januára do 7. apríla 2014. Mestské zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé berie na vedomie správu o kontrole plnenia uznesení, po druhé schvaľuje zmenu textu uznesení, tak ako je to uvedené v bode A1 až bod A11,
predĺžuje termín plnenia uznesení Mestského zastupiteľstva tak, ako je to uvedené v bodoch B1 až B9 a ruší uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 719/2014. Ďakujem. Ideme hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Prosím čas. Hlasujte, prosím. za, nikto proti, nikto sa nezdržal, jeden nehlasoval. No, tým sme tie písomné materiály, ktoré ste dostali, vyčerpali. V bode rôzne sme odhlasovali ešte jeden materiál